Sa boli ten díšť. Kúpite novú kameru? Cože? Od mostu. No, asi. Teraz to doprem. No, makáme. Kúsok to ostalo. Już mocno. Ale hovoria, že... Tu dokončiť a potom to rozvlása potom. Už hovoria, že by sme viazali. Nie, počkajme niekto viaže. Ale veď Bano. Tu ešte raz takhle tu rozvlása. No, tak. Máš na to, ne? Čo to je? Čo? To neváš? Čo? Ja držím. Tak myslím, že ako už nebude problém, že ja... Už by nemusela. Balóny treba všetky viazať. Vieš, to je taká správna deľba práce, že... Videli ste zábery z prípravy ďalšieho plavidla. Ak dovolíte, opýtam sa kapitána plavidla, ako sa bude volať? Detský sen. Detský sen. Keď sa dobre pamätám, minulého roku ste vyhrali s loďou nazvanou Cigánsky baron. Predpokladám, že vás to potešilo, to víťazstvo. Ceníš si ho veľmi? No tak ja si ocením pre všetkým, že to bolo všetko pre ľudí a pre vlastné potešenie. Keď sa smiem opýtať, čo ťa stala ako časové a podobne príprava takéhoto plavidla? Tohoto plavidla? Tak žil som tou myšlienkou celú zimu, jar. Mal som tie nápady, ako postaviť dom z fotografií. A konec koncov posledný týždeň som si naplánoval, že urobím skanzenový dom. Takže skanzenový dom ako detský sen prakticky. Ako ten detský sen, proste chceme vyjadriť v tom, akože proste deti majú radi ako psíkov a bude s nami tam ako aj môj a mojich veľmi dobrých kamarátiek psík, že s ním sa chceme pláviť a takto sme ten skanzenový dom nafotografovali s tými deťmi, akože minulosť a dnešná súčasnosť, proste tie decká pri tom starom dome. Koľko vás bude účastníkov na plavidle? Ja, Ľudská, Janka a psík. Meno? Anes. Takže Anes. Ja sa ťa opýtam, ako vidím na druhej strane, vyzerá to tak, že budú asi 3-4 plavidla. Čo hovoríš na to? Podľa mňa je to veľmi malá účasť. No tak to je. To je malá účasť. A si myslím, že aj toto potrestanie teraz, čo je veľmi škaredé počasie, tie búrky a hromy, blesky, tak ja si myslím, že to je potrestanie za nedodržanie termínu z 9. júla. Ako 1., 2. júlovú sobotu stále sa to malo robiť. Čiže si myslím, že aj teraz tá tradícia by bola uchovaná. Keby to dneska ešte zaniklo, tak že by nebolo z toho nič, tak možno si myslím, že by to úplne celkom zaniklo. A ľudia sú nadšení už od mája, sa pýtajú, čo bude so splavom. Každý by chcel tvoriť, ísť do partie a no neviem, dúfajme, že na budúci rok budeme mať tú inšpiráciu. Keď som dobre pochopil, chceš sa aj budúci rok zúčastniť. Ale že hej, však pri prvom plavidle som mal organizáciu raz a vždy. No a teraz som to proste ako zmenil, že kde bolo, tam bolo. Takže... že kde bol, tam bol. Takže videli ste tradičného účastníka v splavu netradičných plavidel, čiže už 4. ročník toho roku koľkýkrát si sa zúčastnil ty sám? Bol som tu na stále, 1. ročník, 2. ročník som nebol, bol som odcestovaný a teraz 3. som bol, teraz som a si myslím, že budem stále. Takže fajn, videli ste tradičného účastníka v splavu netradičných plavidel Humenom a pozrieme sa opäť za ďalšími účastníkmi. No. Pozeraj tam to. Protezione
Súťažiaci dnešnému splavu netradičných plavidiel trikrát hurá. Pripravíme sa, pozor. Zdá sa, že plavidlo číslo 2 má nejaké problémy. Blíži sa neúprosne k brehu, ale dúfajme, že sa im podarí úspešne vykľúčkovať odtiaľ a dopraviť sa až do cieľa. Takže predstavuje sa nám v plnej kráse plavidlo číslo 2 nazvané Detský sen, ktorý už od zimy pomaly pripravoval Marián Kusík so svojimi priateľmi. Ešte minulý týždeň mu išiel nafotiť do Humenského skanzenu. Steny tohoto domu, ktoré sú originál fotografie, sú nafotené pred Humenským skanzenom a na všetkých fotkách zo všetkých strán tohoto domčeku sú jeho dve pomocnice, ktoré sú s ním ako členovia, ako posádka plavidla. No a v plnej kráse vidíme aj 4. účastníka plavidla číslo 2, to je tento krásny psík. No a teraz už vidíme aj kapitána tohoto plavidla. Prichádzajú do cieľa. Skúsime jednu z diváčok. Čo hovoríš na dnešný splav? Ako sa ti páčia plavidlá? Tak plavidlá sú pekné. Ktoré sa ti najviac páčia? Tak ako tu pred nami vidno. Jedno. Taký pekný domček, ako perníkovú chalúbku. No a to už sme konečne v cieli dnešného splavu, tohoročného splavu netradičných plavidel. Ja by som sa pokúsil tu dostať k posádke lode číslo 3. Dovolíš, kapitán? Ako sa vám dnes plávalo? Perfektne. Aká je voda? Mokrá a dobrá. Mokrá, dobrá. Čo povieš? Budete už napevno prvý alebo nie? Pre štartom si vravil, že chcete samozrejme dvojsť, nehovoril si o cene. Ale konečne ste v cieli, to znamená, ste sa zúčastnili splavu, ste v cieli, ste jeho... Šťastne sme došli, máme sa radi, že sú tu ľudia a mokrí sme a to je dobre, sme osviežení. Mokrý zvonku aj znútra, ako Aj náš psík. Aj váš psík. Všimol som si, že v cieli vám ušiel, to už bolo tak zle na... Riadne to bolo presne takto, to malo byť. Nebol... Namiesto nás mal byť psík ako vyštartovať a my potom. Nebola to katastrofa, čo? Dobre pivo, to je vynikajúce. Ďakujem za rozhovor, skúsime ďalších účastníkov splavu. No, takto už vidíme plavidlá, ktoré sa pomaličky začínajú rozoberať, v pozadí rozoberajú
plavidlo nazvané Detský sen. Vidíte samotnú konštrukciu tohoto plavidla, ktoré tvoria akurát takéto latky, ktorej tvoria domček a jeho steny vytvorili fotografie z Humenského skanzenu nafotografované. Ešte tento týždeň tu už vidíme to, čo zostalo z ostatných plavidiel, ktoré účastníci už sa išli občerstviť a zostali tu teda už iba tie kostry jednotlivých plavidel, ktoré sa postupne budú rozoberať a odnášať.